To spievanie je hrozné. Je to jednoducho smiešné. Ha! Choď preč! Och nie! Prosím, nerob to! Nie. Musí byť zachránená. Čo? Si nažive? Och, áno. Ahoj. Myslím, že ty a ja musíme spolupracovať. Nech sa páči. Pozrime sa. Prejdeme si niekoľko režimov. Budem skvelý na javisku. Wow! Viem. Bude to úžasné. Stlačím to. Oh, wow. To je tak úžasné. Poď sem. Sadni si. Je čas urobiť niečo s tvojimi vlasmi. Mám niečo, urobíme trochu mágie. Miešanie všetkého dokopy. A teraz to nanesiem na tvoje vlasy. Pozri sa na tú farbu a tie trblietky, samozrejme. No. Pozri, aké nádherné sú teraz tvoje vlasy. A teraz je čas to vysušiť fénom. Poďme na to. Každú chvíľu som nová hviezda. Wow! No, je čas dokončiť. Pozri, pridám nejaké cool vlasy. Budeš najjasnejšia a najkrajšia na pódiu a budeš mať veľa fanúšikov. Robenie skvelého vrkoča. Ako tak? Wow, už to vyzerá veľmi krásne. Čo si myslíš? Och, naozaj sa mi to páči. Ďakujem. Si úžasný. Je čas pokračovať. Dobre. Wow! Ahoj! Ahoj, teraz budem pracovať s tebou. Sadni si. Myslím, že mám problém s tvárou. No, áno, vidím. Neboj sa, všetko opravím. Poďme to otvoriť a vytlačiť penu priamo do dlane. Pozri, aké je to super. Nanášam všetko na tvoju tvár. A... Wow, úžasné! Čo je to? Všetko je v poriadku. Musíš byť trochu trpezlivý. Veľmi to bolí. Môžeš byť opatrnejší? Usmej sa, pozri, čo mám. Toto je veľmi cool make-up. Urobím z teba krásku. Ach áno, budeš žiariť. Ideme pracovať. Pozri sa na tieto jasné a krásne farby. Miešanie všetkého. Pridávanie potrebných ingrediencií. Och, budeš skutočná hviezda. Cítim to. No. Zapíname všetko a naša pleťová maska je pripravený. Opatrne ju vyhľadzujeme a dávame dole. Je to jednoducho úžasné. Moja pleť žiari. Žiadny problém. Och, a ešte jedna vec. Počkaj chvíľu.
Tvoje oči budú žiariť a iskriť. Och, tento make-up bude neuveriteľný. Pozrime sa. Oh, wow. Som taká krásna. Milujem ťa. Naozaj sa mi to páči. Nech sa páči, Judy. No. Čo sa to chystá stať? Wow. Hej, to je... Mira, veľmi ma teší, že ťa spoznávam. Upokoj sa, zmeriame ťa. Tu a hotovo. Poď so mnou, zmeníme tvoj štýl. Nie. Och, nie. Poďme. Nechaj ma trochu premýšľať. Je veľa vecí. Áno. Och, nie. Našiel som to. Judy, prestaň. Vstaň. Wow, aký skvelý outfit. Ďakujem. Je čas pokračovať. Stláčam ďalšie tlačidlo? Ach, áno. No, ahoj, naučím ťa spievať. Aký pekný muž. Judy? Si v poriadku? Ahoj. Čo je so mnou? Pomôžem ti? Och, áno. Opatrne. Dokážem to urobiť sám. No, je čas na súboj. Pozri, čo mám. Je to nejaká mágia pre tvoj hlas. Dračia elixír. Dajme si dúšok. A hotovo. Veľká vec. Existujú lepšie spôsoby. Nafúknuť balón a... To je jednoducho smiešné. Trochu mágie a... natáčanie. To je lepšie. Som v tom dobrý. Ako to? Ale mám nápad. A ja mám niečo. Ukážem ti to teraz. Uvidíme, kto z nás je lepší. Už takmer tam. No. Wow, ale mám ďalší nápad. Potrebujem Fane. Hlavnej vec je robiť všetko potichu. Zdej sa, že to funguje. Takto? Čo? Ach, správne. Už to chápem. Daj mi fén a mikrofón. Nie. Teraz je to dokonalé. Ahojte, ľudia. Spievajte, vy všetci, spievajte, aby ste tomu verili, spievajte, aby ste tomu verili, áno, spievajte, ak nemôžete spievať, môžete... Wow, počúvaj ju.
Chalani, nezabudnite dať tomuto videu like, zanechajte komentár nižšie a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála. Ahoj!